Dnešnou spomienkovou slávnosťou zdávame úctu a vďaku všetkým, ktorí stáli pri navrátení našej slobody a ktorí myšlienke mieru, slobody obetovali to najcennejšie, vlastné životy. 29. marca sme si pripomenuli významné jubileum 80. výročie oslobodenia nášho mesta Nové Zámky. Tento deň je pre nás symbolom slobody a nádeje, kedy sa naše mesto vymanilo spod útlaku a začalo novú kapitolu svojej histórie. S úctou a vďakou sa spomínalo na všetkých, ktorí prispeli k oslobodeniu mesta. Kladenie vencov sa uskutočnilo pri pamätníku obetiam násilia na Michalskej bašte. Slávnostný príhovor mal viceprimátor mesta Nové Zámky Peter Nať. Vážení novozámčania, milí hostia, vzdajme vďaku všetkým známym aj neznámym osloboditeľom nášho mesta a spomeňme si na našich obyvateľov, ktorí sa konca vojny nedožili. Pietným aktom kladenia vencov si uctíme ich pamiatku. Po príhovore nasledoval samotný akt kladenia vencov. Za mesto Nové Zámky položil veniec viceprimátor mesta Nové Zámky Peter Nať. V mene materskej školy Óvoda Cyrilometódska riaditeľka Iveta Zajíčková, v mene základných škôl Devínska Gábora Betlena, Gejgera Cucora s vyučovacím jazykom maďarským, Hradná Katolícka spojená škola, Mostná, Nábrežná, riaditelia škôl, za základnú umeleckú školu riaditeľka Veronika Madarás a zástupkyňa Eva Perťochová a za Centrum voľného času pani riaditeľka Klára Frejová. Za miestny odbor Matice slovenskej Jana Garajová a Alžbeta Vašeková, za mestskú organizáciu Jednoty dôchodcov na Slovensku Mária Malperová a Olga Šmigurová, za regionálne osvetové stredisko, za knižnicu Antona Bernoláka a za múzeum Jana Tajna riaditelia organizácií Vladimíra Malperová a Helena Bohátová. Za politickú stranu Smer SD položili veniec Bohumil Krajmer a Juraj Silva, za miestnu organizáciu SNS Samuel Bachar. Pri tejto príležitosti bola pozvaná verejnosť na výstavku historických fotografií spred druhej svetovej vojny, ktorá bola nainštalovaná na stene gymnázia. Výstava sa organizovala na základe iniciatívy mesta Nové Zámky v spolupráci občianskeho združenia Novozámocký fotoalbum a Gymnázium Nové Zámky.